všetkým krásny deň, vážené dámy, vážení páni. My sme si dovolili pozvať vás na tlačovú besedu v súvislosti s nástupom nového predsedu na mestský prednostu mestského úradu do funkcie vzhľadom na to, že je to človek všeobecne známy, ktorý zastáva aj mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a máme za to, že možno vzniknú otázky, ktoré vás budú zaujímať a chceme, aby ste mali odpovede z prvej ruky a aby sa nešírili možno zavádzajúce informácie, takže to je dôvod, pre ktorý sme vás dnes pozvali. Ja sa veľmi teším, že ponuku vykonávať funkciu prednostu mestského úradu prijal inžinier Jozef Mikluš, ktorý je človekom, ktorý pozná dobre komunálnu politiku, bol 12 rokov poslancom mestského zastupiteľstva, bol viceprimátorom mesta, pôsobí vo vrcholnej politike, pozná legislatívu, dokáže veľmi racionálne riešiť problémy a práve preto sa veľmi teším, že je to človek, ktorý má najväčší potenciál zo všetkých možných kandidátov vniesť veľa pozitívneho do mesta. Poviem vám osobne viacej, ja teda tým pádom asi som zatiaľ skončila. A nechám tebe slovo, až potom možno doplňujúce informácie do mňa. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pani primátorke za úvodné slovo. Takže ďakujem, že ste prišli, aby sme vás informovali o tom, čo pani primátorka teda naznačila. Ja osobne som teda prešiel tými volenými funkciami od miestnej samosprávy regionálnej až po veľkú politiku. Mal som tu teda čest fungovať vo všetkých týchto inštitútoch a musím povedať, že po tých skúsenostiach platí to, čo som hovoril v 90. rokoch, keď som bol na meste, že samospráva asi najlepšie zvláda výkon moci v rámci výkonu moci v rámci krajiny. A aj tá práca v tej samospráve bola asi z môjho pohľadu taká najzaujímavejšia. Priznám sa, že som robil už dávnejšie, niekedy na začiatku tohto roka rozhodnutie, že nebudem už kandidovať do Národnej rady. A už som teda nedúfal alebo nemyslel na to, že má politika ešte, alebo teda politická nejaká nominácia, funkcia môže nejakým spôsobom živiť. Ale dostal som pred pár týždňami, niekoľkými týždňami, ponuku od pani primátorky, ktorá bola o dôvere, o hodnotách, o profesionalite, o meste. A niečo podobné som zažil aj v roku 98, keď som dostal podobnú ponuku robiť viceprimátora. A musím povedať, že tá ponuka ma zaujala už tým, ako bola podaná, aj tým, kto ju dáva. Tak som sa rozhodol a prijal som po určitom rozmýšľaní túto ponuku rád, pretože samospráva je veľmi zaujímavé miesto na prácu. A oproti župnej samospráve alebo veľkej politike dáva možnosť rýchlejšiemu uskutočneniu zrealizovania myšlienky, ktorý vo vás nastane alebo ktorý vznikne. Z hodou okolností nastala taká situácia, že na mestskom úrade zastupujúca prednostka sa niekoľkými dňami pravdepodobne dostala do situácie, že bude dlhodobo pracovne schopná a pôvodne som ja osobne nepočítal s tým, že nastúpim až tak rýchlo, ale po dohode s pani primátorkou v zmysle toho, že teda je tu taký stav, aký je, a aj z toho dôvodu, že začína tvorba rozpočtu na budúci rok, tak je lepšie, keď hodná polovičný úväzok bude to robiť, ako keby som nastúpil povedzme neskôr. Ja som bol človek, ktorý vždy povedať, že bojoval, ale mal problém s vyplňovaním funkcií takých, ktoré sú 24 hodín. To znamená,
povedzme kupovanie funkcií primátor versus poslanec Národnej rady alebo župan versus poslanec Národnej rady. Niečo podobné je aj s prednostom, ale mám niekoľko dôvodov a myslím si, že by bolo slušné a poctivé dotiahnuť toto volebné obdobie v parlamente do konca, takže od konca februára alebo teda od začiatku marca budem ako prednosta s jedinou funkciou platenou aj s jediným zamestnaním stálym ako prednosta mestského úradu vo Zvolení. Tak ako som spomínal, dovtedy by som mal pracovať na 60% úvezok, ale pokúsim sa, aby môj výkon bol 100%, aj keď nebudem tu môcť byť celý čas. Možno úvodom toľko. Asi je priestor na vaše otázky. No a tu vlastne vidíš, tu tvoje ďalšie činnosť dodatkovej politiky. Na teraz určite nebudem kandidovať do Národnej rady a momentálne nie som členom žiadnej politickej strany. Tak sa môžem opýtať, vy ste vlastne nastúpili po pani primátorke aj do krajského parlamentu, hej? Vlastne na miesto nej, keď ste sa vzali. Znamená to, že budete vlastne aj na tom krajskom parlamente tie myšlenky, ktoré ona presadzovala, to mám na mysli, že tú Borovú horu stále, neviem, ako v akom štádiu to je, či ste to s tým poznámení, ako to vidíte, ako to vnímate. Samozrejme, že mám informácie, sledoval som pozíciu Lenky Valkovičovej ako poslankyne Žitného zastupiteľstva, viem o jej aktivitách, dokonca som ju nahradil v finančnej komisii. A v niektorých, teda v tých finančných veciach, tej otvorenosti, v transparentnosti, v tom pohľade na výkon verejnej moci máme, myslím si, úplne rovnakú frekvenciu, sme naladení úplne rovnako. Tie konkrétne projekty, o ktorom ste hovorili, ja samozrejme poznám jeho genézu ešte dávno. Predtým, pani primátorka má Borovú horu, alebo mala Borovú horu aj v volebnom programe, čiže je to jej projekt, ja ho akceptujem a ako prednosta budem rešpektovať všetko, čo prejde mestským zastupiteľstvom. Ja to doplním. A samozrejme v rámci Žitného parlamentu budem presadzovať ten postup, ktorý zatiaľ je úplný. Ja to doplním. Na jednej strane ja ako z kapacity dôvodov som považovala za dobré sa vzdať s tým, že teda sa naplno budem venovať tejto práci, pretože predsa len rozbiehate, musíte vniknúť do podstaty mnohých teda projektov, ktoré tu sú a nejakých činností. Na druhej strane, vzhľadom na to, že ideme do nového programovacieho obdobia a veľa projektov ide práve tých rýusackých cez župu alebo teda cez vyššie územné celky, tak je dobré, keď mesto má tých poslancov tam a nejakým spôsobom sme prepojení. Takže ja si myslím, že toto, že bude prednosta aj poslanec BBSK, prinesie to, že my môžeme cez neho aj podávať projekty a my sme odkázali na to, že či predseda bude s tým súhlasiť alebo nie. Práve tu naráža na tú Borovú horu, že by sme sa dostali trošku do sklzu. Ja som bola viac optimistická čo do realizácie projektu, pretože napriek tomu, že máme dostatočné množstvo majetku, ktoré vieme zameniť a vieme ponúknuť, treba ten majetok naceniť a treba ho geometricky zamerať, vypracovať dokumentáciu k tomuto, aby sme ho vedeli teda správne pomenovať a zameniť. A tu už narážame na, by som povedala, nie veľmi ústretovosť z pohľadu úradu BBSK, takže sme sa dopracovali do štádia, že si to budeme musieť viac menej urobiť sami, ak to chceme mať. Myslím si, že v tomto prípade poslanci, ja som ich vlastne na to aj pripravila, aj som ich oboznámila a nemyslím si, že by mohli byť zásadné problémy s týmto riešením, skôr ide o tú technickú stránku veci. Čiže teraz komunikujeme práve so znalcami z Filadelfie, aby sme dokázali teda na
celý ten majetok tak, aby sme už dali konkrétny výstup do zastupiteľstva poslancom tu aj na BBSK. A na to teda zneužije potom pána poslanca Mikuša, aby on teda iniciatívne predložil tento návrh, lebo sa obávam, že sa zvedie do BBSK, nemusí byť úplne tá ochota. Považujete to za výhodu vlastne, že to bude? Ja to vidím ako výhodu. Myslím, že to bol jediný taký konkrétny projekt rozhodnutý aj teda z poslancov zo Zvolena. Tá Borova má svoju históriu a snažili sa aj predchodcovia aj na meste, aj na župe riešiť. Daný problém nevyriešil sa. Mesto je asi ten dobrý subjekt, ktorý by ho mohol. Aj sa stará. My sa staráme o to, čo o majetok, ktorý je v majetku župy a vlastne nebyť toho, tak je to už jeden spustnutý areál. Myslím si, že tak ako vyzerá, to je vďaka zamestnancom mestského úradu. A ako ste vy spoloznámení aj s projektom, s fungovaním mestského úradu a tak ďalej? Ako to ovládate? Viete, keď ste z regiónu, a ja som ten, čo presadzuje regionálny pohľad aj tej politike z rôznych pohľadu, viac volebných obvodov, presun kompetencií dole v rámci subsidiarity, tak nech ste kdekoľvek v rámci tej politiky a máte záujem, tak ste v nejakom tom kontakte minimálne informačnom. Tým, že som bol vlastne dlhodobo na poslancom na župe a čo úzko súvisí aj zvoleno, a samozrejme bol som aj v kontakte či už cez úrad niektorých, ale hlavne cez poslancov. Čiže tie hlavné problémy, ktoré mesto má, alebo tie projekty, ktoré mesto má, tak s tými som zhruba oboznámený, ale samozrejme s tými dielčími maličkými problémami s kultúrou organizácie, s štruktúrou, možno so zvýšením efektivity, s tým časom myslím, že môžeme urobiť a samozrejme bude chvíľku trvať, kým sa dostanem do tých detailov, ale to platí všeobecne. Možno je výhoda v tom, že nie sme nás tu od začiatku ako noví obidva, teda primátor sú tu skôr, ale myslím si, že gro tých problémov som vlastne s nimi bol stále nejakým spôsobom spätý, aj keď som už nebol poslancom mestského zastupiteľstva. Ak som teda dobre pochopila, že ste pôvodne mali za predvoľstvo nastúpiť až po parlamentu, bolo tak? Nie, ja som bol oslovený zhruba pred 2 mesiacmi. Či by som nebol ochotný s tou ponukou, čo som povedal. V tom čase som to tak vnímal, že by to mohlo byť ku koncu povedzme roku alebo ku koncu voľného obdobia. No ale tým, že sa situácia vyvinula tak, že pani zastupujúca prednostka jednoducho je asi bude na dlhodobé PN, tak podobne s pani primátorkou sme hľadali termín alebo ten dobrý nástup. No vyšlo to teraz, lebo prvá schôdza je až niekedy v polke septembra. Viete, aké sú harmonogramy schôdzy. V pondelky je človek ešte voľný, poslanec, piatok po obede na Fajron teda je ešte voľný, čiže tie 4 dni musím byť parlament. No a vyzerá to tak, že tých dní, ktoré by som mohol odísť, teda nebyť tu a tých, ktorých tu môžem byť, je zhruba 50%. A to je v tom, že je lepšie, keď budem síce na čiastočný úväzok, ale skôr ako neskôr na plne. To je taký ten hlavný bod. Tak kreuje sa rozpočet na rok 2016, musíme si zadefinovať priority. Ja som rada, že bude už od toho, lebo v podstate oveľa rýchlejšie vieme nabehnúť toto naplní. Je to mestský úrad je zabehnutý, sú tu v podstate odborníci na svojej oblasti, takže veľmi pomôžu prednostovi dostať sa do obrazu a zasa, keďže po sice si bol preč, ale v zásade tie problémy sa opakujú a viac sa menia možné investičné zámery, tak
nevidím, ja to považujem za veľmi krátky čas, kedy sa dostaneme na legislatívu ovládať, takže pri každom zákone, ktorý sa prerokoval, takže vie, kde sa pohybujeme, v akých možno limitoch, v akých obmedzeniach, toto je veľká výhoda. Ja sa priznám, že ja som už pred voľbami mala taký sen, že keby náhodou som bola úspešná, že to naša taká spolupráca, ktorá naozaj bola vyše 20 rokov, my sme naozaj boli v kontakte, mnohokrát sme komunikovali odborné veci, z hľadiska nových vecí, prereagovali sme rôzne problémy, radili sme sa vzájomne, čiže my sme naozaj ľudia, ktorí sa veľmi dobre poznajú, poznáme svoje názory na veci a sme naladení na jednu notu, čo môže byť veľkým prínosom pre obi dve strany, a hlavne pre mňa, no. lebo viem, že to, čo čaká, takže vlastne môže ako prednosta poskytnúť. Toto je veľká výhoda. Dúfam, že pre občanov. Tak áno, ale ty si nespravoval za x rokov fungovania na poslaneckých postoch, takže zachoval si si svoju otvorenosť, čestnosť, transparentnosť, čo mi veľmi vyhovuje, takže ja na to spomínam, že to nám pôjde spomenené. Aby som si to hej už teraz úplne čistal. Tvojím hlavným zamestnaním je teraz to poslanec náhodou. No, kde ti to skončí a potom už môžeš zastúpiť na tom výborezu. A to je aj tvoj plán, alebo tvoj cieľ, lebo už nevieš tam. To je naša dohoda. To na bude. Rady už nevieš tam. Áno. Nie, to nie je môj cieľ, to tak bude. Áno. Tak to už nie. Taká je naša dohoda, že... A nie, že taká je dohoda. Ja som sa rozhodol dávno, veď viete politickú situáciu a ja som to čul. Pravda. No, skrátka, už dávno som sa rozhodol, dávnejšie, niekedy začiatkom roka alebo vo februári, že nebudem kandidovať. Ale o úmysle pani primátorky som samozrejme nevedel. Ale to nie je dôležité. Dôležité je, že kandidovať nebudem, to rozhodnutie je staré. A niekedy, hovorím v júni alebo kedy začiatkom júla, pani primátorka ma oslovila a v tom čase ešte bola zastupujúca pani Mazánová. No a dohodneme sa, že sa dohodneme niekedy v budúcnosti. No ale situácia sa tak vyvinula, ako sa vyvinula, takže sme sa dohodli a zdá sa to také riešenie, ktoré by mohlo byť dobré, že nastúpim skôr, hoď na polovičný rok. Beriem to aj z takej skúsenosti, že začína za chvíľočku volebná kampaň, tie schôdze už nebudú také pracovné ako Národnej rady, myslím. Ako bývajú bežne. Tie posledné dva mesiace, január, február, že určite budú skrátka o ničom, čiže dá sa povedať, že určite od možno polky decembra bude fungovať na 100%. Ja na 100% sa budem snažiť fungovať samozrejme hneď v začiatku, len isté dni tu nebudem môcť sedieť, ale jednoducho to kompetenčne je na mne v podstate na 100%.